Tak ľudia o to neskúsili. Čo ti hovorí Láďo? Že chce ponoček a že chce krút. A Vianoce. A čo si mu hovoril? Že dobrého, čo chce na Vianoce, ako sa máte. Takže, můžu právě hrát na kubenku a nevím, kde to je. Poď ešte skúsiť nejaké šťastie. Teraz ty choď. Tak sa páči. Čo to je toto? Skús. Proč toto držíš? Nenapadni. A? Je vypadla reťaz. Počkaj, Miro. Padla mi reťaz. Počkaj. A čertí. Tak ľudia, tak by to trochu nevyšlo, tak Láďo, skús ty. Dobre. Komu? Že ako budem na stole. Ale mne sa smáli. A ja som už sám, tak to si kde videl? Samta sa dosral. Máš, tu strašný úlov. A úlov. Poďme tam. Zapomínal som to, Sane, a sa tam odfotíme. Ja, Sam tak čertík. Láďo, skús nejaký čas. Jaj, zardili sa skoro. Ja som posunul tam. Ty choď tam. Lížatko ti spolu, tentokrát. Môj piku. No. Áno, Láďo, jeho. Tam malého chlapca. Tam malého chlapca, Láďo. To chce sa Mikulášom čertom. Máme na dielku pre každého. A zajtra mesteši dostanete dáček. Poďte. Prichádza čert, sám to mal rarášky skúše. Rarášek čo robí?